málo kedy sa stáva, že na šálke čaju sú aj nejakí diváci, keď teda nerátam Ľubeka. Ale teraz sa to deje, sú tu dvaja za kamerou a tak preto vopred hovorím, že by to mohlo byť možno také chaotické, ale pevne veríme, že nie. Druhú vec, čo ešte poviem, predtým ako ťa uvediem, Eliška, že málo kedy sa aj stáva, že takéto krásne pozadie máme. Hej? Takže si to užívajte, túto hodinu, alebo koľko to bude mať. A teraz, kto si, s kým sme tu? Je tu Eliška Šochová, zakladateľka projektu Do hĺbky, ale hlavne dievča, baba, mladá, naša rovesnička, kamarátka. A to je moja prvá otázka, ako sa definuješ, Eliška? Kým si, čo si? Uveď sa teraz ty. Fúha, ťažká otázka na začiatok. Definovala by som sa naozaj ako veľmi jednoduché dievča z Oravy. Teda pochádzam z Dolného Kubína, vyrastám tu, práve aj tento revír je taký môj domov, dá sa povedať. A vyrastám viac menej od mala v horách, takže to ma celkom tak definovalo. A naozaj z jednoduchej rodiny, 3 starší bratia, taký chlapčenský život by som povedala na ten začiatok. Ale viac menej úplne obyčajný život, v ničom by som nepovedala, že špeciálny, ale zároveň možno v tom špeciálny. Áno, práve možno v tom, že nie je taký špeciálny a možno ja si to tak beriem, že nie je nejaký špeciálny, tak možno práve, že naozaj je niečím veľmi výnimočný. No a výnimočné, zase mi nedá ešte to tu povedať, lebo výnimočné je celé to, že sme tu. Áno. Že to sme sa tu stretli. Áno. Mima Pastrova poprvýkrát môže za to ona, že nás takto akože spojila. A k tomu sa tiež dostaneme, že prečo, ako a toto. Ale výnimočné je, že máme šálky čaju. Áno. Hoď je tak cez 20 stupňov, ale máme šálky čaju. A máme ten rozsutec, ktorý je teda výnimočný opäť. A sme na vrchu Ostnica v Malej Fatre. A to je to, že to máš rada. Ale ty si mi povedala, že turistiku, že to tak v tom detstve bola tlačená. Áno. A teraz si k tomu sama prišla. Tak je to tak? Áno, určite áno. Vlastne moji bratia, oni veľmi veľa športovali. Od mala robili biatlon a už proste ako fakt v plienkach sme chodili v kuse do hôr, ale nejak ma to neťahalo. Mala som pocit, že je to niečo také, že tam musím ísť, ako keď niekto musí chodiť do kostola, že proste nechápe, prečo tam chodí, ale chodí tam. Ja som to presne mala takto s horami, že nechápala som prečo, ani tie výhľady, ja som to tak nevedela oceniť, ako keby vtedy. A fakt, že teraz si dovolím tvrdiť, že sú to možno nejakých 4-5 rokov, čo tak sa snažím možno nájsť k tomu cestu a naozaj, že teraz posledný rok som taká, že naozaj je to nádhera výjsť, užívam si tú turistiku. Je to pre mňa niečo také viacej špeciálne, začína to viacej tak definovať ten domov. Takže bola to ťažká cesta, ale myslím si, že už naozaj sa k tomu tak veľmi blížim, že naozaj je to také ono. Aj dnes to bola celkom ťažká cesta, lebo počúvať 2,5 hodiny nejaké keci, tak to tiež nie je jednoduché, čiže za to prepáč, ale akože fakt jeden z mála hostí, kde si to aj musí vydrieť, aj to musí počúvať tie keci. Ja som si to užila, naozaj bolo to super, veď poznala som nových ľudí zase, takže z tohto hľadiska som naozaj rada, že sme si to takto vydreli a myslím si, že fakt to stojí za to, pretože takýto výhľad, takéto ešte počasie, že nám vyšlo masaker. Ja ťa ešte trošku budem tak ako spovedať teba, ako Elišku, a potom pôjdeme k tomu do hĺbky, ale mňa zaujíma, že ako ty vnímaš, si hamblivý človek podľa teba? Si extrovertný, introvertný? Nech ťa tak tí diváci trošku spoznajú viac. Ja vôbec nepôsobím, ale ja som veľký introvert. Akože keď som bola menšia, tak to bolo oveľa taký vyšší level introvertnosti, by som povedala, že bála som sa aj v takých mojich okruhoch kamarátov aj všetko, ja som vždycky bola taká utiahnutá, bola som na kraji stola, nerozprávala som a práve teraz tak snažím sa vykročiť z tej komfortnej zóny a robím takéto rozhodnutia, že sedím tu na podcaste a rozprávam sa s tebou a vravím o svetu, o mojom živote, takže je to teraz fakt v poslednej dobe sa snažím z toho vykročiť, ale som veľký introvert, určite. Hamblivá som a budem do konca života podľa mňa, ale snažím sa s týmto aspoň niečo robiť. Takže si, počkaj, o mne sa tak hovorí, že si extrovertný introvert. Áno, môže byť, áno. Je to pomerne, teraz súčasné, že sa tí ľudia potrebujú nejako exponovať. No ty sa exponuješ v tej do hĺbky, ale ešte predtým tá Orava, to ma zaujíma. To nebolo len o turistike, lebo Orava je tiež životný štýl. To máš žilách. Áno. Akože určite to je niečo také, že keď som prvýkrát prišla do Bratislavy, ja som to nechápala, čo tí ľudia tam robia, že ideš na kávu, akože to je tvoj životný štýl. Že tu naozaj tak ľudia proste žijú, či už tými horami, alebo celkovo tí ľudia sú to takí niekedy kamaráti, niekedy nepriateľi. No jasné, tu máme veľa hmyzu momentálne. No. Ale presne tak, že proste tá Orava je ten, ako si povedala, životný štýl. Nejako proste ťa to definuje zároveň. A ja ešte
možno obzvlášť som z takých fakt extrovertných kruhov, že napríklad mám ešte tak, som spomínala, 3 bratov a ten najstarší, on je dosť taký extrovert, vymýšľa veľa akcií, fakt všade možne je. A práve to ma možno tak dotiahlo do takých iných sfér životných. Aj to, že som sa ťahala vlastne s nimi od mala, tak ma to tak dotiahlo do rôznych takých životných situácií, by som až povedala. Ale áno, Orava ma definuje, stále má a podľa mňa do konca života ma bude. A je to také, že niekto je strašne taký nerad, že z Oravy proste, ja tomu nechápem, ja som úplne pyšná na to, že som z tohto krásneho kraja, ale áno, je to určite nejaký životný štýl. A veľa ľudí to aj nechápe. Áno. Že príde im to, tieto regionálne rozdiely, maličkosť, alebo že v tejto dobe, no obzvlášť v tejto dobe to je pekne vidno na nás. Áno. Lebo však sme tu všetci v tom nejakom cca veku podobnom a je vidieť, že Horná Orava iné, Dolná Orava iné, Turiec iné, takže k tomuto som sa chcel. Ale ty si pripadáš ako nejaká výnimočná osobnosť? Nie, čo si. Že sa nejak nevnímaš, ani s tými číslami to neprišlo. Absolútne, vôbec. Ja som si to hneď na začiatku povedala. Aj teraz, keď mi niekto povie, že ty kokšo influencer, alebo čo ja to neznášam, keď mi to niekto povie. A veď to, k tomu sa asi dostaneme potom, k tomu do hĺbky, ale proste, že to bolo taký projekt, že ja som s tým išla, že bude tam 50 do 100 ľudí a tam končím. Že je to neskutočné, kde je to teraz. No a dajme 3 alebo 4 nuly a sme tam. A tak, keď už si to tak uviedla, tak môžeme ísť do hĺbky, že čo inšpiruje mladé dievča, lebo kedy si to založila? 2 roky dozadu. 2 roky dozadu, čiže povedzme koľko? 16 rokov? 16 rokov som mala. Čo inšpiruje mladé dievča, ktoré ide na strednú školu čerstvo, alebo je na strednej škole, je v nejakom kolektíve, hej, a čo inšpiruje mladé dievča robiť to, čo robíš? Prišlo to podľa mňa s takým, že ja odmala píšem, ja milujem texty, milujem básne, veľa som sa v tom našla aj v tých takých vlastných príbehoch, ktoré som mohla vymyslieť. A myslím si, že vtedy prišlo také niečo, že raz by som to možno chcela prečítať, že mamine, tam by to stačilo, že nejaké malé obecenstvo. Ale potom som vlastne prišla na Instagram, neviem, mohla som mať 14-15 rokov, kedy som sa vlastne zúčastnila Instagramu oficiálne. A tam som videla, že ľudia niečo takéto robia. A milovala som to sledovať, či už to boli nejaké slam poetry a podobne. Bolo to niečo, čo sa mi strašne páčilo, ale v tej dobe si vravím, že ja na to nemám, proste ja neznášam byť stredobodom pozornosti, ja nechcem ukazovať svoju tvár takto verejne. Takže bolo tam také veľké, že nie, ale zároveň veľký sen, že áno, raz to určite chcem spraviť. No a tak nejak sa to nabaľovalo vo mne, tá myšlienka toho, že raz to založím. A fakt to bolo 24 hodín odvahy, čo je pre mňa najväčšie životné motto, ktorým sa držím, že poviem si to na začiatku dňa väčšinou a musím si to vydržať, tak vtedy som si to povedala 24 hodín odvahy, zrazu som naklikala proste na Instagrame, to bolo také rýchlo, že iba proste urob to, aby som nerozmýšľala nad tým, že aké to môže mať následky. A zrazu som to založila, bola som taká, že super. Nikto tam nie je, žiaden sledovateľ, ale bola som šťastná, že proste už to je na svete. Ten názov tiež vznikol večer pred tým, že som išla spať, už som to teda mala v hlave, že možno, že to zajtra urobím. A vravím si, že ten názov je dosť taký podstatný, že je to niečo taká definícia toho profilu potom. Slavka čaju. Áno. Takže vlastne keď tak to zlý vzniklo. názov, tak ťa to potom zle definuje. Áno. Ale to je teraz taký inside joke všade, kde prídem proste všetci, veď aj my, čo sme tu našlapali, už vzniklo do šírky, do pličiny, všetko, že proste je to taká definícia už. Ale ja som teda rada, že som to urobila. Boli samozrejme chvíle, kedy som to ľutovala, že čo tu robím na tom Instagrame. Ale k tým sa dostaneme. A čo bol prvý príspevok, čo si uploadla? Fúha. Pamätáš si to, či nevieš? Viem. Ja viem, že som začala vtedy tak, že som chcela aj vlastne v tom popisku pod môjim profilom som mala napísané, že citáty, ktoré sa nachádzajú v rohu, alebo niečo také. Ja som vtedy citáty písala do rohov. Že som si vrala, že tak to bude definované, ten profil, že to bude napísané v rohu vždycky. A tento prvý, viem, že to bolo nejaké 4 riadky, to boli, a bola to trošku taký nejaký úryvok z nejakej mojej básne vtedy. Nejaká prvá, čo bola napísaná. Ale nepoviem ti presne, čo to bolo. To fakt neviem. Ja tu na teba za chvíľu vyvtiahnem pár, ktoré sú aktuálnejšie. Teším sa. Ale výsledok toho, čo sa teraz deje po tých 2 rokoch je, že cez 20 000 sledujúcich, tisíce, 100 000 sledovateľov, komentujú ti to ľudia. Áno. A ja tiež sa k niečomu občas, lebo sa mi to páči, má to takú akože vždy zahráš na tú tému, na tú nôtu, ktorá je možno vtedy aktuálna, alebo nejaká je rozobraná pri mladých. Tak toto tiež zaváži niekedy, že aha, tak toto je téma
povedzme, nonšalantnosť je téma, vzťahy, láska, neviem čo, toto je téma a teraz to tam dám. Áno, určite sa snažím ísť takým nejakým neúplne trendom, lebo predsa len stále chcem to tvoriť srdcom, nechcem ísť iba proste s davom, chcem to proste robiť tak, ako to cítim, ale niekedy naozaj je niečo také, čo sa mi páči a zároveň je to trend, tak preto vtedy to urobím, ako napríklad, čo si teraz spomenul, to nonšalantnosť, že vtedy to bolo také veľké slovo, všetci to všade používali a vrajím si, veď páči sa mi to, že použijem to ako teda nejaký citát. Ale snažím sa robiť teda vždycky srdcom, nikdy tam nedávam niečo, čo tak necítim, len aby to bol teda ten nejaký trend. Ale no, niekedy je to veľmi ťažké zároveň, pretože hlavne tá zima, ja som tým tak včera rozmýšľala, že v zime ľudia sú strašne depresívni. A vtedy ja nechcem ako keby pridávať na tej depresivite, ale tiež ja som iba človek a tiež ja to niekedy tak cítim. A vtedy práve prichádza možno takéto, že ľudia to tak začnú vnímať mňa ako nejakého negatívneho človeka. Ale tak no proste je to obdobím. Musíš sa nejak zaladiť. Čiže, lebo to je možno otázka, ktorá je aj ťažká na odpoveď, ale teraz to prezrať ľuďom. Ako veľmi sú tie citáty, ktoré tam dávaš, spojené s Eliškou s tebou? Že ako veľmi je to založené na nejaké realite, že že vieme si ako divať, že tuto prestaňme byť nonšalantný. Tak tuto sa Eliška stretla s nejakou nonšalantnosťou, tak to tam dala, alebo je to len ako, že to si tak akože vymyslela. Že je to, súvisí to s tým, čo sa tebe deje v živote? Dávaš niekedy áno. Svoj život? Niekedy áno. Akože je to strašne citlivé niekedy, hlavne to zverejniť, že naozaj niekedy tam je fakt niečo depresívne, že to si priznám, že je extrém. A vtedy niekedy naozaj ja som v tej zlej nálade a proste chcem sa to nejak, neviem ani prečo to vtedy urobím, že to tak akoby zverejním. Ale zároveň mám pocit, že tá komunita ľudí, že už sme tam takí kamaráti. Aj keď nie sme proste v skutočnosti, že sa nepoznáme, ale mám pocit, že naozaj ja to tak beriem, že my sme tam dobrá komunita ľudí a môžeme sa tam porozprávať, že veľakrát aj ľudia mne niečo píšu, že im ten citát veľmi pomohol alebo že im dal motiváciu a podobne. Ale áno, niekedy určite dávam niečo, čo je iba z môjho života a zároveň niekedy napríklad vidím, že nejakí moji kamaráti majú niečo a naozaj ma to tak inšpiruje a vtedy vydám niečo aj čo nie je úplne, že ja ako Eliška, ale že je to napríklad niekoho iného životný príbeh. Áno. V podstate z toho. Áno, z okruhu určite. Ten okruh ľudí ako reagoval, keď zistíš, že toto do hĺbky je Eliška, to si ty. Vedeli to? Alebo nie. Si to nepovedala? Hej? Nikto to nevedel. Fakt, Nikto to nevedel. A potom, kedy sa to dozvedeli? Vieš čo... Tak, a podotázka, že aké boli reakcie ešte? OK. No tak moji rodičia sa to dozvedeli jedni asi z posledných ľudí, čo je veľmi smutné. Akože, prepáč mami, oci, ale naozaj, že to bolo také, naozaj to bolo také, že som nevedela, ako budú mať reakciu a ja som vedela, že oni ma majú veľmi radi, ale že sa budú báť, že predsa len tie sociálne siete, tam je veľa hejtu, je tam veľa nenávistí a že som takto išla fakt s kožou na trh, dá sa povedať, ešte tým, že dávaš citáty, dávaš svoju citlivosť vonku, že to je veľmi také pre niekoho nepochopiteľné. Ale no moji rodičia sa to dozvedeli medzi poslednými a prví ľudia to samozrejme boli moji spolužiaci. A fakt, že taký môj najbližší okruh 4-5 kamarátiek, tak to bolo také, že videli to písmo. Začali sme sa navzájom nejak sledovať a tak a boli také, že to si ty, že ja som bola taká, no, že dobre, že hej. A potom prvýkrát, čo si to tak všimlo už viacej ľudí, bol asi prvý reel, keď som dala a že bola tá moja tvár vlastne. A vtedy to bolo úplne boom podľa mňa, že veľa aj ľudí z našej školy, že išli sme po chodbe a proste, že som videla, že sa na mňa tak pozerajú, ukazujú prstom a som bola taká, že to je tak nepríjemné. Ale takže vybrala som si to, že proste ja to netvorím kvôli niekomu, kto nemá o to záujem, robím to pre tých, ktorým to môže pomôcť. Takže... A je to naozaj nepríjemné? Nepovedala si aj trošku, že to je trošku aj príjemné, že mu poznajú, že... Ja som si povedala, že končím. Asi po druhom reele som bola taká, že končím s týmto, že nemám na tom možno ani takú psychiku dobrú vytvorenú, že proste nedávala som ten hejt. A niekedy to ani nebol hejt, niekedy to fakt bolo len ukazovanie prstom a bolo to strašne pre mňa nepríjemné a také ťažko zvládnuteľné, by som povedala. Ale stále to bol môj sen, proste moja túžba tvoriť a vravím si, že snáď ma teraz nejaký Ferko 1, 2, 3, čo má Kapra ako profilovku, neodstrčí od môjho veľkého sna. Takže bolo to také boje aj vo mne, by som povedala, že či robím dobre, či robím zle. Akože k tým Ferkom 1, 2, 3 sa môžeme dostať, lebo viem, že ty hejt, aj teraz nejak minulý týždeň to bolo, že si sa tak trošku vyliala. Áno. A vidím, že to s tebou čosi robí, ale nemalo by, podľa mňa. Áno. V zmysle takto, lebo je hejt a je konštruktívna kritika. Keď sa ideme baviť o konštruktívnej kritike, tak to sa tu môžeme rozprávať a môžem ti teraz povedať toto. Zase na druhú stranu ja sa vždy zamýšľam, že a z akej pozície ti to ja hovorím, hej. Ty môžeš nám konštruktívne skritizovať alebo zhejtiť šálku čaju a je to v poriadku, ale v poriadku nie je práve ten suchý, tupý hejt, ktorý ľudia majú a prídu s ním. A
vidím na tých komentároch, a napríklad to bolo aj k tej politike, keď si sa len tak akože jemne, ale vlastne k čomukoľvek, aj k niečomu, čo reálne nie je škodlivé, prišiel týpek, Ferko 1, 2, 3 a jednoducho zo svojej vlastnej frustrácie si to potreboval vybiť. Tak toto by si naozaj riešiť nemala. A to si už tak v hlave povedala, alebo stále ešte s týmto bojuješ? Lebo evidentne minulý týždeň ešte... Áno, bojujem s tým, lebo je to taký tiež boj toho, že či to zverejniť, či to riešiť, pretože je toho všade proste. A že ak by som sa mala zastaviť na každom jednom, tak fakt ten Instagram nie je o ničom inom, len o tom, ako riešim tých hejterov a tie nenávistné komentáre, čo ako si povedala, to nie je konštruktívna kritika, je to proste iba, že ľudia sa chcú nejak vyliať si svoje emócie a vylejú to na človeku, ktorého nepoznajú, nevedia, čo s tým človekom to urobí. A zároveň ja som tam išla s tým, že ja viem, že ten hejt tam bude a bude ho tam dosť. Som práve možno aj prekvapená, že nie je ho tam až tak veľa, ale keď príde, tak väčšinou, no nie väčšinou, vždy je to proste niečo také suché, je to niečo fakt také, že občas vedia trafiť, také nepríjemné miesto. A bojujem s tým každý deň fakt, že keď to tam vidím, tak niekedy akože zavriem, predýcham si, poviem si, že a čo teraz, ako keby ten človek tu predo mnou sedí, v živote mi to nepovie do očí, že to naozaj len o tom, že tí ľudia proste, ja neviem, potrebujú to vyliať, nemajú kamarátov, s ktorými sa môžu pohádať, tak potrebujú to urobiť takto. Takže Máš určite. komentáre? Nie, nemážem. To je dobré. Nie, raz som vymazala komentár, lebo to bol, dúfam, že ten typek uvidí tento podcast z našej školy. Tak ja chcel som ti povedať, že to neuvidí, ale môžeme uvidieť. Pozdravujem. Áno, pošlem ti to. No ale z našej školy môj ročník, a to je na tomto nepríjemné, že tí ľudia, ja sa s nimi stretávam na chodbe, no už nie, vďaka Bohu, ale fakt každý deň na chodbe sme sa stretli a on mi tam písal také nepríjemné veci a ja som úplne nechápala, že o čomu ide. A potom sme sa stretli, vieš, a úplne hlava dole zvesená, ani sa tam nedokázal pozrieť a bola som taká, že wow, tak toto je hrdinstvo. Tak dvakrát pozdravujeme. Pozdravujeme. Lebo to mňa zaujímalo, že hejt je jedna vec a ten nejako treba znašiť, ale potom sú aj tie pozitívne správy, ktoré ich musíš mať asi veľa. A to ma zaujíma, že asi ti viac napíše dievčat ako chlapcov? Či... Určite. Hej? Ale chalani píšu také, že či som z Košíc, či nejdeme na kávu a takéto. Dobre. Ale že pozitívne takéto správy o... Tak to sme nemali kazili tú Oravu. Do keľu. Ale každopádne dobre, to sú chalani. A babi teda asi od tej danej téme, čo dáš možno, že na príbeh alebo na príspevok. Áno. Určite viacej tam je tých dievčat, čo sa vedia ozvať. Ale teraz práve toto, čo si spomenul, ten hejt minulý týždeň, čo som riešila, tak práve to bolo dievča. A to som napríklad ešte nezažila, že novinka pre mňa. A vieš, ešte Sedmokráska ako profilovka si vravím, že má rada kvety, to sú takí citliví ľudia, ale potom si vravím, že tak s takýmito slovami toto je masakér. To nemusí byť. A to bolo niečo teda akože prudké, hej? No bolo to také prudké, úplne doslovne akože ti to nepoviem, že neviem, čo tam presne bolo. No veď to ani nie treba. Hej, snažím sa to proste vmazať čo najskôr, ale no bolo to také proste nepríjemné a hlavne brnkali mi veľmi na takú strunu, ktorú teraz veľmi, veľmi riešim, že ľudia ma vnímajú ako depresívneho človeka. A neviem, že my sme proste teraz spolu kráčali hore na túto osnicu, ja neviem koľko, 3-4 hodiny. To sa nepriznávame, lebo to nie je taká dlhá túra. My sme boli ešte na osnici. Hej, a... 2,5. No, 2,5. Ale faktom je, že teda, prečo ťa vnímajú depresívne? Kvôli tým veciam, že tam dávaš? Áno. No ale ty len, aj to je možno zaujímavé, že ty len podľa mňa trošku reflektuješ tú realitu, ktorá je medzi mladými. To znamená, že mladí sú tým pádom depresívni, ak to takto. Áno, akože za toto je to silný názor a dostajem za to podľa mňa dosť hejtu, ale naozaj mladí ľudia sú dneska strašne depresívni. Že ja to vidím, ako s každým človekom dokáže všetko pohnúť, ale zároveň ja sama som mladým človekom a ja viem, čo je ten hlavný spúšťač. Proste my v dnešnej dobe máme strašne veľa tlakov. A že všetci vravia, že vy máte možnosti na vyberanie, ale to je to zlé proste, že ty nevieš čo skôr, že môžeš ísť na výšku, nemusíš ísť na výšku, mal by si ísť, ale zároveň keď nechceš, tak si úplne divný. Ja neviem, si vo vzťahu, no tak ešte si užívaj život, nie si vo vzťahu, no tak je niečo s tebou zlé, že proste strašne veľa tlakov zažívame ako mladí ľudia a potom sa to takto deje, že proste sme v zlých náladách, je všetko zlé, škola nás nebaví, lebo proste učíme sa tam niečo, čo nám nedáva zmysel, že na čo to riešime, keď proste fakt vo svete sa dejú oveľa väčšie veci, ktoré treba riešiť. A vtedy to tak reflektujem, dá sa povedať, ako si povedal, a vtedy to môže pôsobiť na ľudí, že naozaj pôsobím ako depresívne, negatívne, dá sa povedať. No ale ty len odrážaš tú skutočnosť, tú realitu. Áno. A ty, tak ale je teda Eliška depresívna? Absolútne vôbec nie. Si overthinker? Som. Ak by som Najväčší. Fakt. Som strašne citlivá. Akože veľmi. Viac ako ona?
Mima, ja neviem. Čo ja viem? Podľa mňa hej. Že je to... To tak ako medzi nami, ale... Čiže overthinkerstvo, alebo to je tiež celkom téma, to je tiež slovo mladých. Áno. Takže si? Som určite, áno. Ja všetko, akože snažím sa uberať. Myslím si, že rok dozadu, 2 by to bolo také, že ti poviem, že som extrém. Ale teraz v poslednej dobe snažím sa ubrať na tom, aby taká, že neriešim každú jednu vec a nerozmýšľam, prečo mi to ten človek povedal, možno si tak nemyslel. Ale nebudem klamať, keď poviem, že robí to so mnou strašne veľa, proste tá moja myseľ pracuje non-stop. A niekedy pôsobí to negatívne potom aj na mňa, ale absolútne nie som negatívna. Práve sme išli do tohto podcastu a proste ja som si pozerala, čo si akože robil a hovorím si, že všetci takí proste nonšalantní, použijem to slovo, taký seriózny a že ja proste taká neviem byť, že proste ja by som tu na najradšej tancovala, spievala, že proste ja vôbec akože takto nie. A to keby vieš za oponou potom tie rozhovory, tak to aj to, ľudia vlastne chcú, aby sa nejako prezentovali, aby nejako vyzerali, hej? Áno. Ty teda vyzeráš nejak takto. Áno. A môže to nejak vyzerať, hej, že keď dáš niečo depresívnejšie, tak to je zrá, ale to je podľa mňa normálne, však to je taký sme, hej? Áno. Aj sa smejeme, aj sa mračím, ale ty sa teda viac smeješ. Hej. Snažím sa. Tak to je super. A smiali ste sa, lebo ten projekt vlastne pokračuje tak, že teraz v máji ste mali stretnutie v Bratislave. V tej Bratislave. Áno, v Bratislave. Tak toto povedz. Ako si to... Povedz toto a povedz to, kam by si to ďalej chcela smerovať. No, takže príbeh, ako som sa tam dostala. No, jasné. No, akože bol to taký môj sen, od kedy som tam možno mala takých prvých 5,000 ľudí na tom profile, tak som si povedala, že bolo by fakt pekné, keby sa stretneme a vidím tie tváre, ktoré sú za tými niekedy naozaj pozitívnymi reakciami, že chcem vás poznať. Ale vravím si, že nie je to úplne také, nemôžem to naozaj si dovoliť, pretože ja neviem vystupovať pred ľuďmi, ja neviem o sebe rozprávať, ako som povedala, neznášam byť stredom pozornosti, je to pre mňa proste niečo také neprirodzené. Ešte šťastie, že dnes je stredobod pozornosti Ron. Áno, ja sa z toho strašne teším. Preto sme si to aj vybrali. Ďakujem, Rozsútec, lebo... Prepáč, že som vybrali. Ten Rozsútec musíme tak... Musíme ho vychváliť, lebo akože je nádherný. Je to náš sen. Áno. Točiť tu rozhovor. Áno, to bola dlhá téma. Áno. No ale teda prišlo to naozaj tak veľmi spontánne, že mi napísala vlastne pani, ktorá vlastní tú knižnicu, v ktorej som to vlastne mala tú celú svoju prezentáciu, s tým, že bude tam jedna autorka, že môžem sa na ňu prísť pozrieť a zároveň, že mi to môže tak otvoriť oči v niečom inom a potom sme sa nejak dostali k tomu, že by som tam ja mohla prísť. No a naozaj riešili sme to podľa mňa tak 2 mesiace, že intenzívne, že kedy by sa nám dalo, čo by sme tam dali, ako by to mohlo vyzerať. A oni tam majú také autorské čítanie a podobne. A ja som bola taká, že proste nechcem to asi dávať tým smerom, pretože nechcem len čítať nejaké básne, aj keď aj v tej prezentácii mojej, čo som rozprávala o sebe, tak na konci som dala vlastne báseň. Ale chcela som, aby to bolo také, že aby ma ľudia mohli spoznať a chcela som tomu dať taký priestor, že naozaj to tak človek cíti, tak môže prísť, zastaviť sa, pokecáme a že to bude také príjemné. No a fakt, celý čas som sa na to veľmi tešila, bola som taká, že bude to skvelé. A potom som otvorila dvere, vojdem tam a vravím si, toto bolo najhoršie rozhodnutie môjho života. Proste, čo tu ja robím, ja úplne vystresovaná najviac. V cudzom meste, cudzí ľudia a našťastie fakt tá pani bola strašne milá. Že úplne ma privítala, voda, čajík, všetko som mala. A mala som ešte nejakú hodinu dovtedy, kým to začne, tak ja som už si fakt všetkých svätých obvolávala, že nech stoja pri mne, lebo toto bude masaker. Ale nakoniec to bolo fakt dokonalé, musím povedať. Že nemalo to chybu. Boli tam ľudia, ktorí tam mali byť. Bolo to naozaj také, že niektorí niektorí. Boli tam moje kamarátky nejaké, takže tie vlastne prišli ako taká podpora, dá sa povedať. A potom tam boli ľudia, ktorí tam nemali byť. Že naozaj, to bol jediný mínus, že neprišli tam sledovatelia, čo bolo také, že tak to som nečakala, čakali sme, že sme nejakí kamaráti, ale boli tam naozaj ľudia cudzí, ale bolo to správne, ako to bolo. Fakt, že to bol taký osud, že potom, či už som rozprával o mojom životnom príbehu, tak sa veľa z nich tak našlo v tom, alebo potom, ako som vrala na konci, som mala tú báseň a práve tá im tak otvorila oči, že fakt všetci na konci plakali, že to bolo také silné, že vtedy som si fakt povedala, že tie moje slova dokážu niečo, čo som ani neverila, že dokážu, dá sa povedať. A bolo to silné.
zaujímavé, bolo to super skúsenosť a bola som potom v takej eufórii, že hneď ako som skončila, tak som povedala, že v Dolnom Kubíne sa stretneme všetci a že budeme to mať ešte raz a viacej ľudí. Po týždni som to úplne ľutovala, že som to povedala, lebo zároveň bolo to super, ale ten stres si asi veľmi nechcem opakovať. A zároveň neviem, čo mi to spraví v tom Kubíne, predsa len tam už je to také, že fakt sa s každým pozná, že teraz tam príde možno 20 ľudí, čo sú tvoji susedia, tak to neviem, ako by som úplne zvládla. Že to mi vyhovovala tá Bratislava. Meta, vieš, musíš. Akože hej, veď aj tu akože ja sedím, ja vôbec neviem, čo tu robím, rozprávam o mojom projekte proste, ktorý som myslela, že naozaj zostane pri 100 sledovateľov a nikdy sa nedostane viacej. A pozri. No a nezostalo. Ale wow. Ja ešte sa chytím toho, čo si hovorila, lebo v tom príbehu ma zaujalo práve to, čo si povedala, že ľudia hovorili, že pri ňu neprišli a to je to, že vlastne si možno trošku uvedomila, aha, 20 000 je pekné číslo na sociálnych sieťach, ale že tá realita je predsa ešte trošku iná, že to je možno to, a aj možno ten odkaz ľuďom, nežijeme len na tých sociálnych sieťach, lebo to je veľmi nebezpečné. Samozrejme. Že ísť von a vidieť aj ten rozsudec naživo, aj tú interakciu, aj sa popaliť, tak to všetko naživo je lepšie. Je oveľa lepšie. Takže to iba na margo tohto. A tá budúcnosť, ako si predstavuješ? Lebo už keď ideš nižšie tým profilom, tak väčšinou iba príspevky. A teraz už je to také 50/50, že aj tvoja tvár, čo samozrejme vždy takéto niečo asi je sledovanejšie, pretože si tam ty, presne, chlapci sa chytia, hej, tváričky, neviem čoho, napíšu Košice, Bratislava, Prešov a tie baby sa chytia toho obsahu, neviem čoho. Ale to je chalani, zase nechcem akože teraz, ale tam to budeš smerovať, alebo máš také niekde, že tam to budeme smerovať, alebo to ostane tak, ako je a iba to bude pokračovať, alebo máš nejakú že budúcnosť? Vieš čo, je to veľmi ťažká pre mňa otázka teraz, lebo mám veľa snov, čo chcem si splniť a zároveň stále je tam niečo také, čo ma brzdí. Napríklad strašne túžim začať tvoriť po anglicky, že aj vlastne básne, už mám nejaké napísané. Angličtinu na to máš? Angličtinu na to, no. Či nie? Ale stať, hej, veď keď už študujem ten bilingválny. Ale cestuješ? Cestujem. No počkaj, ešte pred tým, ako toto povieš, tú budúcnosť, tak teraz si bola v Írsku, nie? Alebo niekde? Bola som v Írsku, bola som v Dánsku, v Rakúsku za posledné 2-3 mesiace. A do tepla kedy pôjdeš preboha? Vieš čo, akože ja milujem leto. Keď sa ma niekto spýta, čo je tvoje obľúbené obdobie, no tak poviem ti leto. Ale proste ja ten hmyz nedávam, prvá vec. A potom, že keď už som v tom teple, ja chcem zomrieť. Proste to je hrozné. Ja neznášam, že je extrémne horúčavý, že naozaj minulý rok v lete som bola v Taliansku a tam boli 40-ky. V Ríme, keď si v Koloseu, ani si to neužiješ a si taký otrávený z toho, že tá zima zase má niečo také do seba. Že napríklad teraz to Írsko, alebo aj to Dánsko super bolo v tom, že svietil slniečko, ale mal si na sebe bundu, že si bol taký akurátny, chápeš? Že nebolo to také moc. Máš taký nejaký že cestovateľský, že sen Slovensko a zahraničie? Že na Slovensku niečo vidieť, nejaký kopec, alebo... Vieš čo? Ja sa to trošku pýtam aj zištne, lebo nerád plním sny, vieš, tak to tak povedz niečo a ak to nebude teda, no, neviem. Vieš čo, Slovensko, ja to tak mám aspoň v živote, že ešte ja vlastne mám rok štúdia. Takže ja by som najskôr potom chcela ísť do sveta, vidieť čo najviac, čo sa len dá. A potom sa vrátiť niekedy, nechcem povedať na staré kolena, ale tak niekedy už, keď budem mať nejaké tie roky. Na stredné kolena, áno, môžeme to tak nazvať. A to by som si chcela pocestovať Slovensko. Akože nemám nič také asi, že top, že chcem to vidieť na Slovensku, lebo predsa len my veľa chodíme ako s rodinou po horách, ale zároveň aj tak, že do mesta, občas zase to s kamarátkami, skôr také tieto mestské veci. Ale určite raz si chcem precestovať celé toto Slovensko, lebo je nádherné a oplatí sa ho vidieť, ale najskôr by som chcela vidieť ten svet, keď... A kde? Kanada, Nový Zéland, Norsko. Zéland matching. Zéland, súhlas. Úplne. Kanada tiež fajn. Ja to vždycky prepínam hory. Vždy. Zéland, drsné hory, krása, ale aj zároveň taký akože... Zéland je taká romantika. Vieš, áno, to je 100 000 kilometrov odtiaľ ďaleko a práve to je to. A presne, že úplne niečo iné, že fakt ako nová planéta mi to tam príde a strašne by som to chcela vidieť. Aj Austrália, všetko, Japonsko. To je vlastne všetko. Áno, to by som mala menovať takto radom. Ale tak toto sú také asi topky, tá Kanada, Norsko a Nový Zéland. Uvidíme. Je najlepšia odpoveď, keď všetko. Áno. Vieš čo, toto, ale aj toto. Z každého kontinenta trošku, chápeš. No a poďme ešte k tomu Slovensku, ale počkaj, ešte tá budúcnosť. Ešte potom Slovensko, budúcnosť, vidíš. Áno, A ty si hovorila, že sa nebudeme mať o čom baviť, no vidíš. Nevieme čo skôr. No. Takže tá budúcnosť ako? Tie titulky? Teda angličtina? No, chcela by som začať po anglicky.
uvidíme fakt, lebo je to pre mňa také niečo, veľmi sa toho bojím. Bojím sa, či už len mojej výslovnosti, alebo že či ľudia to dnes hejtia, či práve neodídu kvôli tomu, že sú tam proste... Ja som to zverejnila 2 mesiace dozadu, že čo na to poviete, keby som začala tvoriť po anglicky. A boli také dvojoreakcie. Jedni boli, že áno, super, chod do toho. Druhí boli, že nie, neviem po anglicky, že odídem z toho profilu. A teraz si vrajem, prídem o ľudí, ktorí tam proste sú so mnou od začiatku a budujú ten profil a ja ich odoženiem kvôli tomu, lebo ja začnem tvoriť niečo, čo môže získať síce viacej ľudí, ale proste nechcem prísť od tých mojich starých kamarátov. Takže je to také veľmi, že ešte nad tým veľmi rozmýšľam, či je to správne, ale chcela by som aspoň skúsiť možno, že 1, 2 takéto reely a uvidím, že čo to spraví. Verím, že to bude niečo prospešné pre ten profil, ale samozrejme, že sa toho bojím, že už len to, ako som povedala, chcem ísť proste do zahraničia žiť, možno študovať a chcem získať aj tých ľudí, ktorí tam budú, aby mohli tomu rozumieť, aby vedeli, že čo vlastne ja robím. Takže uvidíme. No tá angličtina je teraz asi taký pík toho všetkého, že čo by som chcela dosiahnuť. Čiže taká nejaká možno kombinácia by bola. Áno. 1, 2 uvidíš, ako sa to Hej, presne. Ale keď sme pri 1, 2 uvidíš, tak načrtnem tému, ktorá je opäť kontroverzná, ale veď také ja mám rád. Tak to bolo to politické video, kde si sa akože tak nejak verejne vyjadrila. Ale to nie je, že za niekoho, proti niekomu. No možno proti niekomu, ale nie za niekoho. Jednoducho si vyjadrila svoj občiansky názor, svoje stanovisko, čo je úplne normálne. A pomenovala si hrôzostrašný stav spoločnosti na Slovensku, čo sú fakty. Hej, ak kto tvrdí opak, tak podľa mňa trošku zatvára oči pred tým. Áno. A to ma zaujíma, že či tam tí ľudia tiež išli takou križovatkou, že tak toto si nemala, že tak rušil. Alebo práve boli možno, že viac takých, že super, že si to je dobre, že to práve ty povedala, že že možno, že ešte viac ťa mali radi ako predtým. Akože ten reel urobil najväčší boom. Či už sa bavíme o pozitívnom, čo musím povedať naozaj pochváliť, že malo to viacej pozitívnych reakcií, ale samozrejme boli tam aj negatívne. Ja už som začala ten reel so slovami, že dostanem za to neskutočne veľa hejtu, ale idem to risknúť, lebo boli to naozaj slová, ktoré vznikli, keď píšem inak básne, taký fun fact, ja ich väčšinou píšem v depresii, alebo nie depresii, to je silné slovo, v smútku. V takom, že nie som v dobrej nálade a vtedy to vznikalo, vtedy sa ľahšie ti píše, keď naozaj máš viacej tých emócií takýchto a vieš to lepšie zrímovať aj všetko. A viem, že presne tento reel vznikol vtedy, keď zastrelili Charlieho Kirka a vtedy to bolo také, že bum, proste ja som mala pocit, že som aj ja ohrozená tým, že vyjadrujem svoje názory. A zároveň som si povedala, že idem o tom napísať báseň. A bol to fakt jeden večer, vedľa mňa chémia, matika, slovina, všetko som dala preč a nemohla som vypnúť tú hlavu. Mne v kuse niečo bežali myšlienky, že ako všetko je zlé, aká táto spoločnosť je pokazená, toto Slovensko ide dole vodou. A strašne som to chcela ukázať proste v tej básni. A tak som ju písala. Slzy mi pri nej tiekli, fakt to bol masaker. A dopísala som, bola som ju prečítať mamine a ona už vedela teda o tom profile, lebo to už rok možno o tom vedela. Tak som vás pýtala, či to chcem dať von. A ja som povedala, že neviem, že je to dosť kontroverzné, je to dosť silný názor a veľmi, spomenula som tam teda nejaké mená práve tých ľudí z našej politiky, že bude za to hejt. A ona mi povedala len toľko, že bojí sa o mňa, samozrejme, že je to niečo také, že môžem za to dostať veľa toho a nemusím to uniesť. Ale zároveň som cítila takú potrebu to povedať. Že proste prečo by som to mala sebe dusiť a keď môžem, tak to poviem. No a vtedy fakt, veď sám vieš, bolo tam strašne veľa komentárov, je tam veľa zhliadnutí, veľa lajkov a všetko pozitívne, viac menej. Samozrejme nájdu sa nejakí tí, ktorí boli takí, že Fico je super a život je krásny. Takže, hej. My sme tu riešili, nie tu, ale nedávno, asi 2-3 dní sme riešili to, že keď na niečo spoločnosť, že hejty, že toto. A vlastne celé východisko je ale veľmi jednoduché, lebo keď sa na niečo hejtuje, tak ty len podľa mňa vstúpiš na otlak tej témy. Že my ako spoločnosť nie sme s tou témou presvedčení. To je presne ako keď sa rozprávame o tých pohlaviach a o týchto všetkých vlastne základných veciach a témach. To nie sú témy. Témy z toho robia ľudia, ktorí nie sú s tým akože stotožnení. Áno. A ty, pokiaľ si stotožnená s tým, čo si povedala, tak teba by ani ten hejt, keby to malo aj 1 like a 100 000 hejtov, tak podľa mňa v tvojom svete by malo byť to, že no tak spoločnosť ešte asi jeden deň nedozrela na takýto názor. Ale tu si zase, ja to stále hovorím, vždycky to prekvapám tú situáciu na Slovensku, že na Slovensku je strašne veľa dobrých ľudí. Áno. A to, že my vidíme
tú špičku politickú nejakú sa tak správa, tak to ale neznamená, že sa všetci Slováci tak správajú. Čiže toto je ten príklad, no. Ale nie, čak ja ti vďakujem za to, že si to tak akože tam dala, to je dobré. Áno, tak to sa teším. Ja som rád za to. Vždycky, kto vyjadri svoj názor, a nech by bol akýkoľvek, akože je to podľa mňa fajn, však ešte stále žijeme takú dobu. No, jasné. Že je to dobré. No. A ja teraz na teba idem vytiahnuť. Už som si niektoré napísal, ale niektoré, mám v hlave... Prichádza to. Mám v hlave ten, ktorý som si tu nenapísal. A už ho nemám, počkaj, ale... Ja ešte sa ťa predtým ale opýtam také, že Elišky, a potom záver by mohol byť práve k týmto citátom, že akú hudbu počúvaš? Fúha. To je zaujímavá otázka, ale ja ti poviem, prečo sa ťa to pýtam. Najprv povedz, akú hudbu počúvaš a mňa zaujíma. Akože ja si idem strašné mixy. Fakt, ja niekedy idem totálne techno a niekedy úplne, že najviac ľudové pesničky, že ja idem veľmi akože takto si rôzne žánre. Ale teraz naozaj najviac idem také niečo melancholické, by som povedala, také pokojné, práve aj možno také, alebo nie teraz, ale naozaj celé 2 roky, čo tvorím na dohĺbky, tak všetky pesničky, ktoré tam dávam, tak viac menej počúvam. Že je to také, že prepájam si veľmi ten profil s tou mojou realitou. Takže naozaj to, čo tam počuješ, to reálne je v mojom playliste, ale idem si naozaj všetkým. Že niekedy fakt úplne techno, niekedy Eminem a niekedy proste na Kráľovej holi, vieš. Že veľmi skáčem. Ale teraz skôr také pokojné, melancholické, niekedy Billie Eilish, niekedy Eminem, fakt, ako to aj príde. Lebo to presne vlastne si už časti teda odpovedala, že to, ako veľmi súvisí tá hudba, čo dávaš do hudby, s tým, či to tak počúvaš, alebo či sa ti to páči, alebo že či to riešiš, že toto sa tam hodí, nehodí. Jasné, to je akože... To pritom aj celkom vieš stráviť hodiny. Ale to podľa mňa všetci, či už len fakt máš obyčajný profil a ideš stať storku, tak proste... Ja už musím uznačiť. Áno, že fotka a možno úprava fotky je 20% a naozaj tých 80% potom tvorí to, že vyberáš pesničku, ktorá sa tam hodí. A niekedy naozaj, je to naozaj tak podľa mňa, že keď tam dávaš text, že naozaj ho ukážeš na tej storke, tak je to také, že chceš, aby ten človek si prečítal a že naozaj to súvisí možno s tvojim životným štýlom a čím si práve prechádzaš tou situáciou. A niekedy tam naozaj dám niečo také úplne random a nesústredím sa na ten text a potom už sa mi to párkrát stalo, že človek mi na to napísal, že fúha, ty máš pekné tie presie kvôli tej pesničke, vieš, a ja som bola taká, že ja vôbec neviem, čo sa v tej pesničke spieva, ja som si išla iba ten vibe, čo mi dávala tá pesnička, k tomu citátu mi to proste sedelo. Takže snažím sa akože sústrediť niekedy už teraz aj na to, že čo sa tam spieva, nech to nie je úplne od veci. Ale áno, vlastne počúvam, to čo počúvam, to dávam potom aj na dohúbky. Keď máš zlý vibe, zlý deň, Eliške sa nepodarilo niečo, to je jedno v škole, však aj hej. Kde vypínaš? Kde sa ventuješ? Ventuješ sa práve tým dohĺbky, práve tým tou poéziou a tým písaním, alebo sa ventiluje, že sa ideš prejsť, alebo že počúvaš hudbu, alebo kde tak hneď primárne, že tam ideš? Práve teraz mám taký mesačný blog trošku s tým do hĺbky, lebo som mala také nejaké veci, ktoré som si potrebovala spracovať a nechcela som to prenášať na tých ľudí. Takže vtedy to bolo naozaj také, že jazda v aute, hudba, alebo len, že si sadnem na lúku a proste vypnem. Práve teraz som to našla v tých horách, že proste to mi dáva taký úplný pokoj, že nemusím nič riešiť. Ale niekedy sa dialo také, že som to presne ventilovala na tom do hĺbky v tých textoch. V textoch to ventilujem stále, že ja mám strašne veľa básni, ktoré nikdy možno ani zverejnené nebudú, lebo sú moc osobné, moc silné, by som povedala. Ale ventilujem to v textoch, ale nie až tak na to do hĺbky, že to potom capnem tam a že nech to všetci vidia. No a tak ideme teraz už s tým citátom. No poďme na to, teším sa. Lebo, aby sme to zase uviedli, tak ten veľmi pekný príspevok z tej západy slnka, tie kvety a to z toho cestovania. Tá inšpirácia teda napísať niečo, napríklad, že kvety zomrú, gesto nie, tak kde príde inšpirácia? To ako ideš popri kvetinárstve si tak uvedomíš, že alebo ako? Toto mi vysvetlí, nám to vysvetlí, že kvety zomrú, gesto nie, hej, teda aby... Áno, to je asi môj momentálne najobľúbenejší citát, že sme si môj brat, čo má deti, tak sme si kresli na trička a toto práve som si tam napísala, že na to tričko. A fakt, že sa teraz dosť som sa nad tým tak zamýšľala, lebo bolo tam veľa lajkov a veľa takých ľudí, čo vypísali, že úplne, že to je taká pravda,
A naozaj vzniklo to tak, že som si uvedomila, ako niekedy ľudia málo počúvajú, lebo ja milujem kvety. Proste to je moja najväčšia slabosť. Dajte mi kvety a budeme kamaráti do konca života. A práve to, že ja som tých ľudí okolo seba takých nemala, že nevedeli mi ukázať tým gestom, že dávali mi možno aj niečo iné, niečo, čo ja som ani nemala rada, alebo tak, ale proste, že tie kvety mi tam strašne vždycky chýbali. A potom som to vlastne napísala čisto len z tohto hľadiska, že mi nedokázali tým gestom ukázať niečo takéto, čo vedeli, že je pre mňa dôležité. A naozaj, že sa to preklápa do všetkého už podľa mňa tak. Že naozaj v tých vzťahoch, ako aj fungujú mladí ľudia, ako tí niekedy chaláni v dnešnej dobe tiež možno trošku také ostré, ale nevážia si veľmi ti dievčatá niekedy, že je to naozaj len taká zábavka na chvíľku. Muži, ženy som si tiež napísal, že to môžeme prebrať, lebo my sme to hovorili poza kameru, ale tuto to tiež poviem, že vlastne ty si len druhá hostka na Šálke čaju, to znamená, že s Jankou Urbanovskou pozrieme sme riešili viac tie hory. Ale riešili sme, vidíš, to je to. Príšene vždy riešiš aj to, aké má postavenie spoločnosti. Áno. Čo pri chlapovi nikdy. Myslíš, že to nikdy nebudeš riešiť, že ako ty si v tom kolektíve a neviem čo. U ženy áno. Tak to je presne toto, no, že a máš taký pocit, že sa chlapci správajú akože... Nechcem útočiť strašne na nejaké ani zo všeobecného, vieš. Áno, presne, že každý je iný, každý je inak vychovaný, citlivý, inak vníma svet. Určite aj baby samozrejme sú niekedy také, že sa chcú len zabaviť v tom vzťahu a ublížia tomu chalanovi. Aj také situácie poznám. Ale z môjho, naozaj je to len môj názor, moje okolie, čo vnímam, tak naozaj väčšinou to bolo o tom, že tá baba sa veľmi snažila, veľmi chcela a práve ten chalan možno bol taký viacej, že takým svojim vibom si išiel, veľmi neriešil a práve tomu dievčaťu to vie veľmi ublížiť. Myslíš si, že sa teraz mladí ľudia boja ísť do vzťahu? Určite áno. Že si to definovať, že tak sme vo vzťahu a teraz... Lebo ísť do vzťahu znamená zobrať za zodpovednosť za nejaké veci. Áno, určite. Pomenovať to a správať sa tak. Áno. A nie je to, že tak dnes večer je pobláznenie, tak toto sa mi páči, tak teraz môže byť vo vzťahu. A už teraz vlastne ráno mi to nevyhovuje. Áno. To žijeme túto dobu? Podľa mňa áno. Podľa mňa je to veľmi, že ľudia majú radi tú zábavku toho, že majú pri sebe niekoho, lebo ľudia sa cítia osameli. Aj ten pocit. Áno. Pocit ľúbenia, sa pocitať niekde patriť a patriť niekomu a také tá väzba medzi tými ľuďmi. Mladí ľudia to dneska veľmi potrebujú, lebo sa cítia takí osamelí. Ale práve to je nesprávne ísť podľa mňa do vzťahu, keď sa cítiš sám. Nie, že chceš byť s týmto človekom a toto je človek do konca života, s ktorým chcem byť. To je také, čo si neuvedomia, že proste s týmto človekom ja chcem mať možno raz rodinu alebo proste len žiť vedľa neho. Ale naozaj je to len o tom pocite osamelosti a že chcem s ním proste byť na týždeň a potom ma to možno prejde, potom si chcem zase užívať party a potom zase mi niečo zachýba a zase idem do vzťahu, že strašne tak skáču mladí a neviem, či je to tou dobou, tými sociálnymi sieťami alebo čím všetkým to môže byť ovplyvnené, ale myslím si, že mladí ľudia sa boja ísť do vzťahov, lebo nevieš, na akého človeka narazíš, či na takého týždňového, že si chce užiť, alebo či mu to môžeš veriť, že naozaj tento človek je na koniec už, že budeme spolu navždy. Takže myslím si, že je to veľmi ťažké pre mladého človeka naozaj uveriť v lásku a zostať v nej. To bolo veľmi pekné, si to súhlasím. Lebo aj z tej sociálne siete, tu je taká téma, sa vždycky naskytá, že dokonalosť. Že my tam vidíme a všetci musia mať Bentley a domy na Malorkách a to tak úplne nie je. A práve ľudia z dediny, sorry, Dolný Kubín dedina, ale veľká dedina, prerastená dedina, však Martin Deto, je to tak, že ako keby uvidíš ten svet z inej perspektívy a potom ti tí ľudia, alebo tie influencerky, ako veľmi inak ty máš nejaké také, že influencerky tejto doby, lebo žijeme dobu na Slovensku ešte obzvlášť, že už je pre nevestu a tieto mama ožeň má tieto veci vlastne, kde si je to opačné. Áno. Ja som bol vychovaný, tiež nejako, že tak ako keby máme 60 rokov, ale som takto mám v hlave nastavené, že nie 10, 12, 20 žien za jedným chlapom, ale naopak. Hej? Že ako keby žena je ten základ a to nie, že to viac, má to byť synergia, má to spolupracovať, ale proste žena je žena. Áno. Je silnejšia darmo a môžete sa do mňa obuť, ale stojím si za tú. Ale že teda žijeme tú dobu, kde toto nepomenujú mladí ľudia a kde sa boja to pomenovať, alebo všetci sú siláci, všetci sú tvrdáci, všetci sú dokonalí a nejako ukázať, že
Ja tu tiež som len obyčajný človek, čo je tu pár rokov a máme šťastie, že sme tu. Áno. Čiže toto je možno, že tá deformácia sociálnych sietí. Áno, akože ja to veľmi vnímam a ja naozaj som zvažovala nie o vymazanie do hĺbky, ale môjho práve profilu, lebo ja som bola dosť taká, že som si pozerala reely a tak a proste ľudia tam neukážu, čo je zlé. Akože dobre, v dnešnej dobe už sa trošku snažia, hej, že napríklad ja to vidím najviac u takých influencerov, ktorí cvičia, že ukazujú, že to telo naozaj nie je také, ako je na tej fotke a veľmi sa mi to páči, ale práve stále je tam veľa toho, čo ľudia ukazujú, že všetko je dokonalé, tie vzťahy, že proste stále dostávajú rúže, baby a chodia na dovolenky a všetci sa usmievajú a fakt nevieme, čo je za tou kamerou. A ja nechcem veriť tomu, že tieto vzťahy naozaj sú takéto, že na tých sociálnych sieťach všetko je vykreslené dokonale, ako si povedal. A málo kto si uvedomí, že ten život proste taký nie je. Že aj my tu nás dokážeme teraz pretvarovať a smiať sa a byť, že wow, toto je najlepší život. A možno sa vypne kamera a proste ideme sa tu dobiť, ideme sa tu dovadiť. A to je podľa mňa tá chyba tých sociálnych sietí, že ľudia si myslia, že je toto správne, že je to dokonalé, ale proste fakt nie je to tak. Ja hovorím, že dokonalosť v súvislosti s ľuďmi neexistuje. Áno. Dokonalé je toto. Prostredie. To je dokonalé. Opäť rozsúte, musím vás povedať zase. Ale akože dokonalosť v súvislosti s ľuďmi podľa mňa neexistuje. Áno. Čiže, a stále som sa nedostal k tomu citátu, ktorý mám, ale tak teraz premostím, to dosť pekne. Čiže téma muži, ženy. Aby sme to zavreli, udaveli, tak aj jeden, aj druhý by si mal vážiť. Aj muž ženu, žena muža. Tak, aby to bolo family friendly. Ale ženy sú silnejšie. Ale faktom je, že chcel som povedať citát, a to ešte sa trošku vrátim k tomu hejtu, a tento aj nemám napísaný, ale to je preto, že sa mi viac zaril, že každý človek v sebe nosí príbeh, neviem, či úplne poviem presne, ale tak parafrázujem, že každý človek v sebe nosí príbeh, ktorý si zaslúži byť vypočutý. Áno. Čiže ty možno aj k tomu hejtu musíš takto to brať, že predsa len to môže byť nejaký smutný človek, ktorý vlastne si to len vybíja a ty si nejaký nástroj a tak ako ty, tak ja a ďalší ľudia na tých sociálnych sieťach sú len akože, že len prostriedok, aby si videl tento. Čiže, a toto ťa nenapadlo? Tento citát? Fúha, tento asi presne, keď mi prišlo tak viacej hejtu, že som si povedala, že proste tí ľudia absolútne o mne nič nevedia, ale strašne ma súdia na základe príspevku. A naopak sú tí ľudia, ktorí ani nesledujú do hĺbky. Fakt, vyskočil im jeden jediný príspevok, alebo jeden reel, alebo niečo. A dokážu ti napísať proste slohovku o tom, aký ty si človek a čo robíš v živote zle. A som úplne taká, že wow, tak toto je neskutočné. Ale práve v poslednej dobe, pozdravujem pán Šovku z Občianskej, lebo ona nám povedala presne takú jednu silnú vec, že my nikdy nevieme, alebo je dobré sa tak niekedy pozrieť na človeka a predstaviť sa ako dieťa. Že mne to veľmi, veľmi pomáha, že keď niekoho fakt, že nie, že nenávidím, to nemám zase takú nenávisť voči niekomu, ale že niekto, koho by som si ja možno ani nevypočula, tak vtedy si poviem, že fakt je dieťa, ktoré možno nebolo vypočuté, keď bolo malé a preto nie je na to zvyknutá, preto možno robí takéto nejaké konania, preto píše nenávistné veci a tak, lebo niečím si aj ono muselo prejsť a tak sa snažím na to takto pozerať a práve vtedy som taká, že fakt každý si zaslúži byť vypočutý a každý má za sebou nejaký príbeh, že neverím fakt, že či už ty alebo hocikto, že má v sebe jednoducho niečo, čo má byť vypočuté, má byť možno aj pochopené, aj keď niektorí ľudia proste takí nie sú. A myslím si, že či už začneme od jedného človeka, tak môžeme to práve preniesť na viac ľudí a fakt nejak tvoriť tento svet krajším. Tiež sme to s niekým sa rozprávali, možno aj s Milou, ale nie som si istý, že sme rozprávali o tom, že človek najprv je schopný veľké lásky, až potom tej nenávisti a toho hejtu a tej kritiky. Áno, bolo to z Milou kýve. Čiže to je ešte, tak to máš inšpiráciu zase do ruky. Ale vlastne to je v prenesenom význame to isté, hej. Čiže ale to je ono. A čo tu ešte mám? Ja som tu mal ešte... chcel som sa ťa opýtať, že či si spontánna, plánuješ. No ale... ja som veľmi, veď pozrite, kde teraz sedím, akože to je... A iný tu už nemám citát. Mám tu ešte tento sa mi páči. To je krásne. To bude inak krásne k záveru. To sa úplne bude hodiť, pretože západy slnka som si, to nemusím písať. Nakreslil obrázok slnka, piktogramy krásne. Západy slnka sú dôkazom toho, že aj koniec môže byť krásny. Áno. No a môže byť koniec krásny? Áno. A máš rada západy slnka? Milujem západy. Viac ako východy? Porozmýšľaš, či budeš môj človek, alebo nie. Do keľu, teraz si ma dostal. Počkaj. Vieš čo? Možno aj západy.
Viac ako Asi tak si má človek, dobre. Hej, lebo mám rada to, kedy zapadne slnko, akože tá obloha potom je neskutočná, ale potom prídu ešte hviezdy. Proste to je úplne akože top. Že ten východ je taký, že máš krásny východ slnka a potom je pekný deň. Akože nič proti peknému dňu, ale proste, že ten západ má niečo také viac do seba. A väčšinou práve tie západy sú také už pokojné, také, že svet vypína a je to také, taký vibe. Ideme zase do iného cyklu. Áno, určite. Čo aj pri východe, však z tmy ideme zase do svetla. Ale tak my depresívni máme radšej zo svetla do tmy. Áno. Ale faktom je, že pri akom západe slnka si povedala, že tak toto je citát. Či to nebolo nejaký konkrétny, to si proste iba, že tento konkrétny citát. Vieš čo, rozmýšľala som nad tým skôr z takého toho, že fakt tie konce, nech sa človeku deje čokoľvek, tak ako sa vraví, že po búrke vždycky vyjde slnko, tak ja som vždycky verila v to, že aj tie konce môžu byť krásne. A potom som zase mala také situácie v živote, keď som zverala, že toto nemôže skončiť dobre. Proste, že toto už navždy do konca života do 90-ky ja sa budem tu natrápiť. Ale vtedy som si tak povedala, že to tak krásne vidno na tej prírode, že proste fakt zapadne slnko, všetko je krásne, celý svet je zrazu taký radostný. Príde potom zase akože tma, hej, ale to je už vedľajšie. Ale poďme zase slnko. Áno, cyklus. Ale že áno, vnímam to tak, že tie západy slnka mi tak zdlikli, že wow. Čiže pozorovaní prírody si prišla na to, že tie naše prírody vlastne naše problémy nie sú až také. Áno, tá príroda ma strašne inšpiruje vo všetkom, by som povedala, že fakt veľa tie citáty aj vznikajú možno, no nie väčšina, ale fakt vždy, keď som vonku, keď sa na ňu môžem pozerať. My z balkóna máme prenádherné západy slnka, takže ja si to vždy takto užívam, ale keď sa pýtal, že na konkrétny ten západ slnka, tak fakt asi nemám. Že to je také niečo spontánne. Kebyže pozrieš moju galériu, tak fakt každý večer. No ja dúfam, že tam dnes pridáme ešte jeden. Áno, musíme tu zostať, halo. Musíme. Ale jak záveru, tak uvidíme, urob taký záver, aby bol pekný. Nech je to dôkaz toho, že aj záver môže byť krásny. Čo by si odkázala ľuďom? Ty kokšo. Našim sledovateľom, čo to počúvajú. Aj svojim ľuďom, nie aj svojim ľuďom. Môžeš dať na srdiečka, môžeš, nemusíš, ako chceš. Odkaz, hej? Na túto dobu, čo by si tak akože, čo máš na srdci? Máš niečo na srdci také, čo musíš dať zo seba? Na túto dobu povedala by som, že naozaj je to veľmi ťažké, ale neriešiš tak všetko, čo sa deje, lebo nám vybuchne hlava proste. Táto doba je všetko, fakt všetko sa tu deje. Sú tu vojny, ako zo stredoveku, ale zároveň sú tu moderné problémy sociálnych sietí a možno, aby som sa na to zamerala, že tie sociálne siete, fakt to nie je pravda, proste, čo sa tam deje. A nie je všetko také ružové a je super proste niekedy vypnúť a proste ísť sa pozrieť na rozsútec napríklad, alebo proste ísť takto do prírody a naozaj vypnúť, viac stráviť s ľuďmi reálne takto, nie proste písať si, lebo aj cez to človek ťa vie okašľať aj všetko. A že proste tak viacej žiť, lebo mám pocit, že tak umierame pomaly s tými telefónmi, že už sme takí veľmi uzavretí. Po tom covide mám pocit, že to tak prišlo. Také, že sme nechodili von, lockdown totálne a sme tak zostali už v tom proste, že nechodíme nikde a že je fajn výjsť von, otvoriť oči a trošku sa aj usmiať, nebyť taký, že proste zamračené, tak poďme byť všetci zamračení. A ja teda žijem s mojou, ako som už spomínala, 24 hodín odvahy a je to super. Proste ja to všetkým dávam ako radu do života. Bojíš sa niečo spraviť, no tak proste daj si 24 hodín odvahy a dokážeš všetko podľa mňa. Takže 24 hodín odvahy je záver tohto rozhovoru. Áno. Ja ďakujem, že si prišla, ale že sme vlastne tu vyšli. Áno, a ja musíme už ísť, lebo títo dvaja, oni už neobsedia. Takže už neobsedia a ideme sa rozhodnúť, či na rozsvedčenie. Každopádne, ďakujem, bolo to príjemné. A ja ďakujem. A jeden z najkrajších rozhovorov máme za sebou. No, ďakujem. Pa. Ahojte.